Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Daňo. Martin Daňo dělá něco, co si myslím je potřeba, ale co taky způsobuje velký problémy. My tady pak máme takovou ukázku, pustíme si jenom obraz na YouTube toho, těch vašich aktivit, ale dá se stručně říct, například tady vyjdete na úřad, tam je točíte, jak s váma vyřizují nějakou agendu, oni vám vysvětlují, že to nejde, vy jim říkáte, že to jde. Ano. Že podle ústavy si je můžete točit, kde chcete. A také na Slovensku zlobíte už nějakou dobu, kromě toho máte taky doménu smer.sk, že jo? Ano. Což mají určitě ze Smeru velkou radost. Tak je to najsilnější politická strana. Má 44% podpory a ovládá v současnosti takmer každý jeden rezort na Slovensku. Čiže... Ovládají všechno, ale doménu jejich máte vy. Tak. V podstatě. No a vy s tím ale máte docela problémy, že jo? Tak, ale na druhou stranu se založil, dá se říct, agenturu. Ano. GIN, nebo jak se jmenuje, že jo? To je prakticky... Původná myšlenka byla, aby to bylo združení novinářů pro takzvanou investigativní žurnalistiku. Musíte pomalej trošičku. Aha, pardon. Protože my to ještě tady musíme překládat okay. V hlavě. Dobře, takže jdeme to. Trošičku. Dobře, čiže no, původná myšlenka byla, aby to byla investigativná... takže... Původná myšlenka byla... aby to byla investigativná žurnalistika. Ano. Čiže odhaľovať nekalé... veci, ktoré sa dejú v politike, na úradoch, možno aj v súkromných spoločnostiach, ktoré sú v styku so štátom alebo čerpajú nejaké prostriedky zo štátu ano. A tak. A vy, pretože ste, na druhou stranu je nutno říct, vy ste odborník docela veľký na výpočetní techniku, žil ste niekoľko let v Paříži, kolik? Áno, 7. 7, pak ste sa vrátil na Slovensku. Doteraz prakticky, áno. A teď zase žijete česne za hranicami v Rakousku, asi by na vás Slováci nemohli, ne? Tak je to jeden z hlavných dôvodov, prečo som tam teraz. No, ale vy tím, že sa taky vyznáte v tej výpočetní technice, tak víte dobře, ako to vidíme i my v Česku, ano. Že teď sa nejvíc krade právě tam. Ano. Že jo? To je fenomén posledních, by som povedal, 10 rokov. Rýchlosť dobrá? No, jak na hranici. Dobre. Já jako cvičený to chytnu, ale někdo do další okay. Domu slovenský. Že... Dobrý, já když tak udělám takhle. Ano, hej. Okay. Když udělám tak, jak už je to rychlejší. Dobre. Ale... Dobrý, pardon. Čiže, ty informačné systémy jsou prakticky vec, na ktorú sa v posledných rokoch najviac čerpajú financie štátu alebo rôzne prostriedky získané z fondov Európskej únie. Pretože práve na autorských právach sa dá postaviť vec tak, že tá hodnota, reálna hodnota toho produktu sa nedá zmerať. Ako, ano, hej. Ano. Čili sa dá říct, že to je hodnota tí licence a tak presne dále. Tak, hej. A sme na 100 miliónech. Ne? No my tady máme to samý, ano. Že jo? Je rozdiel predať minerálku. Chcete má... minerálku? Tak ano. No. Ja som si říkal, že oni nemluvíte jen tak. No, tak to... Je rozdiel predať minerálku, ktorá má určitú hodnotu, napríklad 20 korún, ale nedá sa predať za 100 korún. Hej. Čiže najlepší systém je ako... nájsť niečo, čo hodnota sa merá oveľa ťažšie, alebo stanovuje oveľa ťažšie. Stanovuje hodne je hůř a taky sa ťažko argumentuje proti tý cene, pretože oni vám řeknú, že by to za míň nedali, že jo. No ale vy teda s tým, jak si těch aktivit máte hodne, pak som si všim, jeden z vašich ministrů, ktorý byl podezřený z toho, že užívá nejaký drogy, ano. Tak řekl, že až ho niekto požádá o to, aby sa podrobil tý zkoušce, že to rád udělá, vy ste to hned požádal, ale... Ano, tak my si to všimli... A on na vás nedal trestní oznámení, ano. Ale, že jo. Hneď prišla Národná kriminálna agentúra a jediný účel toho trestného stíhania bolo zistiť, kto mi to povedal, hej? Kto vám řekl? Áno, že by som za ním mal ísť, alebo že kto nadal informáciu, že tie látky užíva, hej? Čiže účelom trestného stíhania nebolo... Aspoň doteraz stále nevieme obsah tohto trestného stíhania. Je vôbec otázne, či bolo reálne podané, lebo oni by doteraz neukázali, lebo oni vás vždy musia oboznámiť s obsahom toho spisu, alebo čo sa vám kladie za vinu, alebo čo by tam malo byť, hej? Úspiechy ste nejaký mieli taky, aspoň ano. To, jak to sledujú, že jo? Tak teďko v poslední době ste mieli zrovna. Áno, napríklad práve dnes prebehla jedna z najväčších, ako... Po celom Slovensku prebehla mediálna správa, že práve my sme boli tí, čo napadli súťaž za 1 miliardu korún. To bol software pre
pre ministerstvo dopravy. Mali sa údajne nejaké SMS-ky posielať vodičom a takéto veci. A malo no to my máme už za sebou, ano. Tie lety. No. Tak, a malo dostať 1 miliardu korún. Viete? Miliardu, no to je tak akorát. No, tak sme to napadli a po 4 mesiacoch nám dal úrad za preverené obstarávanie za pravdu, že týmto spôsobom sa nedá obstarávať a celú súťaž zrušil. Čiže sme reálne ušetrili štátu 1 miliardu korún. Práve včera prišlo to rozhodnutie. Hej. Ale procento z toho nemáte? Nie, dobrý pocit zatiaľ. Dobrý pocit. No a na druhou stranu, vy jak ste odborní na tú výpočetní? Vy jste zorganizoval takovou skupinu, že ano. Jo? Nebo takovou agenturu, dá se říct? Ano. Lebo vždy sa pýtajú, že prečo to robíme, no. Na čo to robíme. Dokonca raz mi na úrade povedal človek, že na čo to robíte, pán Daňo, aj tak s tým nič nedokážete, lebo my máme viac peňazí, viac prostriedkov, viac času a aj tak nad nami nezvýťazíte. Hej? Tak ako my nejdeme nad nikým vyťaziť. My len chceme, aby tam sedel človek, ktorý to začne normálne robiť, alebo normálne riadiť. Hej? Ako, ja nejdem vytvárať nový úrad. Ten úrad tam bude vždy. Hej? Len aby... Fungoval normálne. Presne tak, aby tá svojvoľa, pretože tá svojvoľa tých úradníkov je to najväčšie nebezpečenstvo. Hej? Že aj tie zákony, ktoré sú, neviem, v Čechách som tiež videl nejaké... No to sa nebojte, že tady sme nejak pozadu v tomhle. Ako... Hej? Dávajú... veľkú možnosť tomu úradníku rozhodovať jednej veci rôznymi spôsobmi a pri rôznych subjektoch, hej? Čiže no, ty... ináč rozhodne u vás, ináč rozhodne u ňoho a potom je tam vzniká aj ten priestor na tú korupciu, hej? Áno. Že nie je tam jeden meter. No a prosím vás, aký to má dopad na váš osobný život, tohle všechno? Tak už je to aj zvyk, viete, ako po tých rokoch, minimálne 18, čo tak, už si zvyknete, už potom to nechcete ani meniť, hej? A na druhej strane dnes už odhadnúť reálne... Zájmu niekedy tých osôb je ťažké, viete. To mluvíte o ženách teďko? No. Jste se naučil trochu tý úřední hantýrky. Záměry některých osob. No. Tohle zní jako pachatelky, že jsou tu. No, už jsem se zdeformoval. Ty policaj tam vidí. No, že už máte trošku z tý jejich hantýrky. Tak. No ne naopak, to můžete potkat ženu, která vás úplně osvobodí a na všechno tohle se vykašlete třeba. Je to možné, ale... Možná vám i oni budou chtít podstrčit. Je to možné. A... Neskoušeli to? No. Ale dnes skutočne toľko je toho, že aj takom rozpoložení, lebo to vždy musíte byť na to pripravení niekedy aj, keď niečo príde, lebo keď napríklad dnes, keby ste mi tu položili aj najideálnejšiu, najkrajšiu, najlepšiu, najcharakternejšiu, všetky najad, dali by ste mi na to 20 certifikátov, tak... Počkejte. Tak prestúpim pred ňu, pozriem sa, zamyslím, obídem a idem ďalej, viete. Dneska... Obídem a idem ďalej, ano. Jo. Zaujalo mě zaprvé, že byste chtěl položit, ne? Kdyby vám nestačilo, že by přišla, tak. Kebyste mi tu položili. Pak certifikáty. No. To jste si trošku té byrokracie zatáhl do soukromí. Tak. Máš dělat certifikát? To myslím taky ne, ale to se tak teoretizuje. No. Ona kdyby se objevila... Tak nikdy nevíte, no. Jsem hrdina možno a možno to zmekne. Jako. No, najednou úřady počkaj, ale... No, to se může... Najprv třeba tu urobiť poriadky. Ne, ono vše... No takhle. Nejdřív pořádek na Slovensku a pak doma. Tak. Nebo tak to máte vy. Tak. Mám takovou jednu zajímavou věc, keď si můžem dovolit, ale neberte to osobně. My registrujeme aj domény určitých osob, které jsou o světě a tak dále, keď náhodou jim se něco přihodí. Ano, aby máte jsme... i moji. To ja viem. Viete? Dám. Asi myslím, že vás idem prekvapiť. Ne. Ale čo sa udialo? Sa budete môcť rozhodnúť ako. Jo? A vy máte leta? Áno, to už je koľko? 2007. roku, dokonca vám to ukážem. Áno. Tak pozrite sem. Tu je to notársky overené, to je rok 2000, som to všetko vybral z databázy. Áno. V 2007. roku. Áno. Asi predstavte nejaký Jan Kraus. Áno. Odkiaľ je? Nám to predal. Vám to predal? Áno, za 70 tisíc českých korun. Za 70 tisíc, no. Áno. Aj to vidíte. Ano. Ale víte, co to bylo? To oni jako se mnou chtěli všichni kšeftovat. Ano, oni vám písali? No. A víte, já jsem to zobral. A já jsem si říkal, tak si to nechte. No. No. A tu máme druhu. A dneska se rozhodnite. Buď vám dáme tuto, lebo keď každý vám nosíte darčeky. No počkejte, a tohle je která? Tato je Jan Kraus. No ne, Jan Kraus kom nebo která? Ja, ano, Jan Kraus kom. Kom, jo. Nevím, či ještě máme kom, nějakou kom. Jinou, musím no, pozrieť. No, co mám já, hle. Ano, no. Dobre, to dobre. Nepotrebujeme. To bych mám mohl prodat já. Ale dobre, nech sa to skompletizuje, takže buď vám dáme tuto. Ano. Alebo keď sme už boli pri tom smere, že vždy, lebo ja by som im vám klidne daroval. Tu je zmluva, ktorú sme mi to nadobudli. No, tak... no, to sa poradím se svýma slovenskýma poradcema. Takže
Buď nám dáme Jan Kraus, buď nám dáme Smer, můžete se rozhodnout. Buď Smer nebo Kraus. Ano, tím se oslobodíte, je to sice lacnější. ale ta Jan Kraus a Smer získat nějaké zážitky a požitky možno v budoucnosti. S tím, že hlavně noční zážitky, že jo? Ano. A možná zazvoní Fico taky druhý den a tak. Martin tak. Daňo! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou z Milána, anebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.